Toto leto bude tvoje. Už žiadne schovávanie sa za osušku. Pridaj sa do 60-dňovej výzvy a uži si leto naplno. Vyformuj si postavu, v ktorej sa budeš cítiť krásna a sebavedomá. Začíname 5.5. Prihlás sa na výzvadoplaviek.sk. Zdravo a fit. S FitShaker podcastom. Tento podcast ti prináša virtuálne fitko FitShaker.sk. Vítajte, milí FitShakeráci, pri ďalšom podcaste. Dnes síce budeme pri ňom sedieť, ale napriek tomu sa budeme veľa hýbať, pretože o pohybe sa dnes budeme rozprávať s Viktorom Olivom. Vítajte, Viktor. Vy ste pedagóg, vedec, tréner a poviem aj pohybový terapeut. Vítajte. Ďakujem krásne za pozvanie. Veľmi ma teší, prajem krásny dobrý deň všetkým. Ďakujeme, že ste prišli. Vy ste mi hovorili, že ten pohybový terapeut je trošku taký rozporuplný na Slovensku, lebo to ešte nemáme ako keby v legislatíve. Ale povedzte nám, čo to pohybový terapeut je. Pohybový terapeut by eventuálne mal byť človek alebo osoba, ktorá vie pracovať aj s ľuďmi, ktorí už majú nejakú diagnózu alebo sú klinickí pacienti, napríklad pacienti so srdcovo-cievnym ochorením, s metabolickým nádorovým ochorením, takí, ktorí by eventuálne mali byť aj následne po tej akútnej fázi a po fyzioterapii následne čo najskôr alebo čo najoptimálnejšie sa vracať do toho svojho pôvodného života pred diagnózy alebo respektíve do stavu, ktorom boli. A to už by malo byť to dávkovanie zaťaženia následne v rukách toho pohybového terapeuta. Taký človek, čo je tréner, zbehlý aj v tej klinike troška. Ale spomínali ste teda onkologických pacientov, tak zostaňme možno pri tejto téme. Ako to teda funguje, tá vaša práca s nimi? My pracujeme ako keby s dvomi vetvami tých pacientov. Jedni pacienti sú takí, ktorí podstupujú akútne liečbu. Najčastejšie teda my pracujeme s pacientmi, ktorí majú testikulárny nádor, alebo teda nádor semeníkov, takí, ktorí podstúpili chirurgický zákrok, odstránenie toho napadnutého semeníka, prípadne dvoch, a následne podstupujú chemoterapeutickú liečbu. Čiže cvičíme aj s takými, ktorí sú počas liečby, a máme ďalšiu vetvu, ktorá je tí pacienti, ktorí sú vyliečení aj niekoľko rokov po absolvovaní chemoterapeutickej liečby, pretože jedným z tých problémov tej samotnej liečby je to, že ona je síce veľmi efektívna vo vyliečení toho nádorového ochorenia semeníkov, ale môže ešte dlhé roky po ukončení spôsobovať rôzne iné vedľajšie komplikácie a zvyšovať riziko rôznych iných ochorení. A práve preto tam zisťujeme, že keď aj zaradíme ten pohyb u tých vyliečených pacientov, tak to má veľký benefit pre nich aj zdravotný, aj mentálny, ale aj samozrejme nejaká prevencia nejakej tej tzv. Neskorej toxicity, ktorá sa spája s tou liečbou. Vy ste mi perfektne nahrali na moju ďalšiu otázku, lebo to som sa presne chcela spýtať, prečo je také dôležité, aby napríklad aj onkologickí pacienti cvičili, prečo radšej nemajú oddychovať a nechať telo, nech sa, dajme tomu, vysporiadáva s chorobou a nezaťažovať ho ešte pohybom. Je tam naozaj, alebo má ten pohyb naozaj taký benefit, že ho je treba robiť aj počas liečby? Áno, a dneska už to vieme potvrdiť na základe vedeckých dát. V minulosti sa presne toto odporúčalo, že majte pokoj, vyhnite sa pohybu, buďte fyzicky inaktívni, a práve sa zisťuje, že keď sa vhodná miera pohybu implementuje, musíme si ale povedať už v úvode, že ten pohyb nesmie byť že nadmerne zaťažujúci, pretože to by mohlo byť kontraproduktívne, ale keď je vhodne zvolený pre toho daného pacienta na základe jeho nádorového ochorenia, typu liečby, prípadne iných vedľajších nejakých komorbidít a jeho aktuálneho stavu fyzického, zdravotného, keď je to napasované a individualizované vo vzťahu k nemu a jeho stavu, tak ten pohyb má veľký význam a benefit, pretože my dokážeme znižovať tie prejavy toxicity tej liečby a dokážeme niektoré tie systémy a tkanivá im zabezpečiť, aby nedošlo k takému poklesu úrovne a v kapacity tých jednotlivých orgánových systémov a aj jednotlivých tkanív. A na to je tento pohybový terapeut, ktorý vie presne tú mieru zhodnotiť, že ktorá je vhodná. Vo svete áno, na Slovensku zatiaľ to ešte nemáme oficiálne, ale veríme, že dopracujeme sa jedného dňa aj do tejto situácie. Pretože vo svete to už funguje dlhé roky, ale samozrejme máme kopec krajín aj vo svete, kde toto stále ešte implementované v praxi není, ale my veríme, že sa nám to podarí.
Keďže ste hovorili, že ste vedec, tak predpokladám, že v rámci tejto vašej praxe ste robili aj nejaký výskum. Týkalo sa to práve možno týchto pacientov, o ktorých sme teraz hovorili? Áno, áno, bolo to súčasť, začal som s tým 5-6 rokov dozadu. Už asi pamäť zlyháva, neviem. a začal som po nástupe na doktorandské štúdium na pôde Fakulty telesnej výchovy a športu, kde sme v kooperácii s Národným onkologickým ústavom a Slovenskou akadémiou vied začali realizovať tieto výskumy a sledovania na týchto onkologických pacientoch. A vlastne áno, realizujeme to už niekoľko rokov a práve tento rok nám vyšla taká veľká publikácia, ktorá je tým súhrnom tých dát za tých 5-6 rokov, ktoré sme zbierali, najmä na tých vyliečených pacientov, lebo tam máme dostatočne už veľkú aj vzorku. Ale čo sa týka tých pacientov postupujúcich liečbu, tak tam je ešte ten výskum stále otvorený a znovu začíname a bude prebiehať, pretože tam ešte nemáme taký dostatočný počet tých pacientov. Troška nás zbrzdila aj pandémia COVID-19, ktorá nám do toto vstúpila, ale áno, takže robíme aj naše vedecké a výskumné sledovania na týchto pacientoch. Aj nám viete prezradiť možno nejaké výsledky? Aspoň nejaké gro? Určite áno. Čiže mali sme pacientov, ktorí boli vyliečení po absolvovaní liečby tej chemoterapeutickej s tým nádorom semeníkov, ktorí boli niektorí aj s odstupom 16 rokov od tej liečby a niektorí samozrejme menej. A čo sme dokázali, že keď sme na nich implementovali polročný tréningový program, ktorý bol taký, že silovo aerobný, to znamená, že sme vykonávali silový tréning a aj vytrvalostný tréning, taká multikomponentná pohybová aktivita, multikomponentný program, tak sme u tých pacientov dokázali veľmi veľa tých benefitov. Dokázali sme u nich zvýšiť úroveň kardiorespiračnej zdatnosti, to znamená ich úroveň maximálnej spotreby kyslíka, ktorá sa dneska považuje ako jeden z najsilnejších prediktorov predčasného úmrtia, lebo je to marker tej telesnej zdatnosti. Taktiež sme dokázali u nich zvýšiť takú tú ich prirodzenú habituálnu pohybovú aktivitu, že sme zistili, že keď oni s nami chodili na nejaký systematický plánovaný tréningový program, tak následne viac dokázali aj implementovať tú pohybovú aktivitu do svojho každodenného života. Dokázali sme zlepšiť ich subjektívne vnímanie kognitívnych schopností a pamäte, to znamená, že aj kognitívne schopnosti sme tým dokázali ovplyvniť. Zvýšili sme samozrejme úroveň silových schopností a dokázali sme, toto je naša publikácia jedna z prvých, ktorá sa reálne u týchto pacientov zaoberala tým, že ako dokáže ten pohyb možno vstúpiť aj do toho, že tí pacienti častokrát počas chemoterapie majú v tých cytotoxických látkach, ktoré počas tej liečby majú implementované, jednu látku a tá sa volá cisplatina alebo platina. To sú takzvané chemoterapeutické liečby na báze cisplatiny pre týchto pacientov. A my vieme, že tá cisplatina alebo tá platina v sére ľudskom môže byť zvýšená aj niekoľko rokov po ukončení liečby a práve táto látka, tento marker sa spája s tými mnohými nežiaducimi účinkami tej liečby a zistili sme, že tí pacienti, ktorí cvičili, tak sa im aj signifikantne znížila tá hladina tejto cisplatiny v sére a keď sme to porovnávali s kontrolnými pacientmi, ktorí necvičili, tak táto zmena tam nenastala. Takže aj týmto sme dokázali prispieť trošku... Ako keby vyplaviť tie... Áno, metabolizovať. Efektívnejšie sa dokázala s tým telo vysporiadať, efektívnejšie dokázalo metabolizovať. Tým pádom môžeme nepriamo povedať, že nepriamo je to asociované s tým znížením rizika tej neskorej toxicity a tých rôznych nežiaducich účinkov tej liečby. A potom samozrejme by sme mohli spomenúť určite aj sebavedomie, ktoré tí ľudia nabrali a určite nejakou tou chorobou a liečbou presne. To mentálne zdravie je jedno z najčastejších oblastí, ktoré býva ovplyvnené u tých onkologických pacientov. A čo my reálne vieme, na čo existuje veľmi silná evidencia aj v literatúre je, že práve ten pohyb je veľmi efektívny v tom zlepšovaní toho mentálneho zdravia tých onkologických pacientov. My vieme, že tí, čo sa pravidelne hýbu aj počas liečby, aj po liečbe, tak dokážeme u nich signifikantne redukovať rôzne úzkostné prejavy, rôzne depresívne syndrómy. Už len to, že ten človek má pocit, že má vo svojich rukách, že aspoň niečo pre svoje zdravie a seba robí, to veľmi mocný nástroj. Zlepšujeme tým celkovo ten sebaobraz, to sebaponímanie, že ten self-image toho aj onkologického pacienta, nie len onkologického pacienta, ale veľmi dôležité, že na čo existuje tá silná evidencia, že zníženie tých úzkostných prejavov a depresívnych syndrómov. Dokonca vieme, že ten pohyb je veľmi efektívny aj znižovaní frekvencie intenzity migrénoznych bolestí hlavy, čo tiež môže
ovplyvňovať aj takýchto pacientov. A nie len pacientov, ale aj bežnú populáciu ľudí. Už ste nám povedali niekoľko benefitov, ktoré nastanú, keď sa budeme hýbať. Aj teda vieme z mnohých štúdií, že skrátka ten, kto sa pravidelne hýbe, dlhšie žije. Tak Áno. zjednodušene povedané. Čo by sa stalo, keby sme sa vôbec nehýbali? Nespravíme si dobre. Nespravíme si Akože samozrejme, že nie, že by sme len ležali, Jasné. to vieme všetci, ale že by sme proste nerobili žiadny šport alebo nešli na prechádzku. Alebo... Možno je dobré si zadefinovať, že koľko by sme sa mali hýbať. Ono tie súčasné odporúčania hovoria, že dospelý človek by sa mal hýbať aspoň 150 minút až 300 minút týždenne. Hej, to je náš dosť. Toto by sme mali naakumulovať. Keď si zoberieme, že tých 150 minút to je 5x30 minút. 30 minútová prechádzka 5x za týždeň, si myslím, že to je splniteľné. A tá fyzická aktivita, to je to dôležité, že to není len to, že keď sa človek vyberie do fitka a ide tam hodinu potiť krv. Tá fyzická aktivita je akákoľvek aktivita, ktorá zvýši nejakú ten energetický metabolizmus na nejaké pokojovú úroveň. To znamená, to sú aj rôzne práce v domácnosti, to sú práce napríklad v záhradke, záhradkárčenie, že do tej fyzickej aktivity sa počíta prechádzka s rodinou, korčulovanie so svojím partnerom, s deťmi, chodiť na plávanie a tak ďalej. Čiže turistika. Toto sú všetko aktivity, ktoré sa rátajú do tej fyzickej aktivity. Ja to mám veľmi rada, ako NET to volám, že no extra time, že pohyb za taký čas, ktorému nevenujeme navyše čas. A to môže byť aj chodenie do schodov, presne napríklad, tak. Alebo namiesto výťahu, alebo ísť do práce pešo, presne kúsok tak. A tak ďalej. Presne tak. Ja to aj často odporúčam tým ľuďom, že my vieme, že my ľudia sme vo všeobecnosti lenivé tvory. To je prírodzená vec. Väčšina ľudí sa vyhovára na nedostatok času, ale to zaradenie už len takýchto maličkostí do toho každodenného života nemôžeme chcieť od ľudí, ktorí sa v živote nehýbali, aby nárazovo zvýšili tú fyzickú aktivitu na 300 minút týždenne. To by bolo aj nemoc úplne košer, čo sa týka s nejakým tým odporúčaním od tých odborníkov, tak nárazovo zvýšiť tú fyzickú aktivitu, ale zároveň by sme možno ani tomu človeku nespravili dobre a nebolo by to možno dlhodobo udržateľné. A preto je možno dobré do toho života, každodenného života zaradiť takéto maličkosti, že keď viem, že bývam na 4. poschodí alebo mám prácu na poschodí, tak raz denne na začiatku nebudem možno využívať výťah a môžem ísť raz tými schodným smerom hore a aj dole. Samozrejme, pokiaľ nemáme nejaké problémy už s pohybovým aparátom, bolesti kolien, bedier, chrbta a tak ďalej a nespôsobuje nám to väčšiu a bolesť, prípadne provokuje tú bolesť. Takže toto sú také jednoduché veci, ktoré vieme implementovať do toho života. Alebo že raz nepôjdeme tým autom a pôjdeme pešo. Alebo sa aspoň prejdem na zastávku druhú, o jednu zastávku ďalej a tam už nastúpim na tú mestskú hromadnú dopravu a môžem sa odviesť aj tým autobusom. Ale takéto maličkosti pridať do toho života na začiatku by bolo úžasné. A máme aj nejaký limit, koľko pohybu už je veľa? A čo je to preháňanie? To je ďalší extrém, že sú také dve kategórie ľudí. Inak ešte sa tak spýtam, že taká veľmi veľká zaujímavosť, že koľko si myslíme, že vlastne ľudí toto spĺňa tých 150 až 300 minút dospelých? Mám si tipnúť teraz, hej? Skúste si tipnúť. Akože celosvetovo? Celosvetovo, poďme globálne. 20%. Áno, to dobre. Je vidno, že ste sčítaná a ovládate to. Je to okolo 20% tej dospelej populácie. To je katastrofálne číslo, keď si zoberieme, že 80% ľudí, že tá drvivá väčšina vlastne nespĺňa tieto odporúčania. A by sme si možno aj mysleli, že to pozdvihnú naše deti, lebo deti sú predsa len aktívnejšie a viac behajú alebo sa hýbu. A už ani to nie je tak. Bývalo to tak v minulosti. Teraz to je veľmi zlé. O tom sa možno budeme niekedy v budúcnosti baviť, ale s tými našimi deťmi a adolescentmi to je veľmi zlé. Tam je to veľmi podobné. 1 z 5 adolescentov dneska spĺňa odporúčania týkajúce sa pohybu. Takže sme na tom veľmi zlé, že naše budúce generácie, ktoré tu majú byť potenciálne v budúcnosti pre nás a potom sa starať, alebo respektíve byť plnohodnotní členovia tej populácie a byť produktívni aj pracovne, aby potom aj tí naši seniori alebo tá staršia populácia mohla mať nejaké tie dôchodky alebo niečo, byť oni adekvátne postarané, tak táto naša generácia mladá nevyzerá, že by tomu prispievala, práve naopak. A čiže o tom určite bude veľká ešte diskusia niekedy na budúce, ale toto je dôležité si uvedomiť, že toto je veľmi katastrofálne s týmito dátami a na Slovensku sme na tom ešte horší, jak ten svet, že
čo máme štatistiky, ktoré sa zaoberajú, posledná je myslím z roku 2019 Eurostatu, tak tam vlastne to, čo sa v súčasnosti odporúča pre tých ľudí, že na tých 150 až 400 minút, tak v súčasnosti tie najaktuálnejšie odporúčania sú, že ono by tam malo byť niekde zakomponované aj nejaký ten silový tréning. Aspoň 2-3 krát v týždni. To znamená, v tých 300 minútach alebo 150 minútach by okrem tej pohybovej aktivity vytrvalostného charakteru mal byť aj nejaký odporový tréning. Taká kombinácia. No a my toto na Slovensku splňame iba z 10% u tej dospelej populácie, čo je veľmi nízko. Ja si ale myslím, že je to aj tým, že máme neskutočne veľa informácií, ktoré na nás vplývajú. Každý hovorí niečo iné a často sa stretávam napríklad aj s tým, že keby si mali ľudia vybrať pohyb alebo stravu, tak niektorí tvrdia, že práve strava je tá, ktorá nám pomôže k tomu lepšiemu životnému štýlu, že aj keď ten pohyb pokulháva. Potom sú ľudia, odborníci, ktorí tvrdia, že strava nemusí byť úplne dokonalá, dôležitý je ten pohyb. Vás sa asi nemusím pýtať, že ja čo si myslím, je pre že by vás to mala byť dôležité? taká synergia všetkého. Že ten životný štýl my považujeme, že to by malo byť kombináciou, že nielen sa teda hýbať dostatočne, ale optimálne sa aj stravovať, mať dostatočnú dobrú spánkovú hygienu, mať kvalitný spánok, dostatočný spánok, vedieť manažovať stresové situácie, vedieť aj teda nejako relaxovať, nielen sa za všetkým náhliť, čo by bolo tiež optimálne, možno nefajčiť, možno nadmerne nepríjmať alkohol, pretože to vieme aj z dát, aj z literatúry, že samozrejme, že máme nejaké genetické predispozície na niečo. A ja tak vždy sa snažím hovoriť aj s kolegami, že ono tú genetiku si môžeme predstaviť a naše gény ako nejaký náboj v zbrani, ale to, čo reálne stlačí kohútik na tej zbrani, sú až faktory vonkajšieho prostredia, v ktorom sa nachádzame, kde žijeme a faktory toho životného štýlu. A my vieme, že to, čo reálne my máme v rukách, čo vieme ovplyvniť, je častokrát ešte silnejšie vo vzťahu k tomu zdraviu a kvalite života ako to, čo my nedokážeme ovplyvniť. To, s čím sme sa narodili a to, čo nám bolo dané do vienka. A to je tá pozitívna spätná väzba, alebo tá takeaway message, ktorú sa snažím aj šíriť medzi tú bežnú populáciu ľudí, že stále si musíme uvedomiť, že tú väčšinu možno máme my vo vlastných rukách. Aj keď ja teda za seba musím povedať, že z každej strany sa to valí, ako sa hýbať, prečo sa hýbať, ako jesť, čo jesť, potom zdravo spať, potom relaxovať, potom pozitívne myslieť, potom sa odstresovať a všetky tieto veci. A je toho tak veľa, že mám pocit, že aj to nám vytvára ako keby taký vnútorný stres, že toto všetko musíme dodržiavať, aby sme boli zdraví, spokojní, dlhšie žili a tak ďalej. A v zásade stačí žiť úplne, že jednoducho a možno sa nad tým úplne ani nezamýšľať. Podľa mňa my všetko strašne riešime. Na každú tú oblasť sa chceme veľmi zamerať a chceme ju veľmi dodržiavať a nakoniec je to podľa mňa oveľa horšie a kontraproduktívne voči nášmu telu, lebo sa vytvára podľa mňa ešte väčší stres a tlak na nás. Ja súhlasím presne tak, že možno tie veci nebrať tak seriózne všetky, ale presne, že možno sa naučiť. Ideálne toto by malo byť už ako súčasť tej výchovy už tých našich mladých generácií a detí, že my by sme ich mali od narodenia troška viesť k nejakým vzorom, nejakému životnému štýlu a už keď si to dieťa v sebe od detstva nejako zakorení aj ten aktívny životný štýl, aj nejaká forma toho stravovania, tak ono sa to aj lepšie dodržiava v tej dospelosti a presne ja tiež neuznávam názor, samozrejme za určitých okolností, to by sme mohli riešiť špecifika, ale nezaoberať sa tým, že nemôžem si dať žiadne sladké, budem si počítať každú kalóriu, ktorú zjem, budem sa zameriavať, Ježiš, ešte mi chýba 100 krokov, tak začnem v obývačke krokovať. Samozrejme, toto sa nemá robiť, hej? Akože je dobré mať nejakú motiváciu, ale keď to budeme všetko takto brať seriózne a budem sa stresovať večer, že mi chýba 100 krokov a do splnenia cieľa, tak to presne môže vytvárať ten aditívny vnútorný stres. Čo Jasné. Za mňa je veľmi dôležité pravidlo, že z tej väčšej časti niečo dodržiavať a keď mám aj nejaký deň, kedy sa proste necítim dobre, horšie som sa vyspal. Každý rodič alebo taký, čo mal náročné zamestnania, to chápu. Ja sám som rodič a sám chápem so svojím zamestnaním, že ja tiež nemám každý týždeň čas naakumulovať všetko, ako by som mal. Ale je dôležité, že keď sa pozriem na ten dlhodobý horizont, tak viem, že som fyzicky aktívny človek, viem, že sa stravujem, že si neškodím sebe viac, že nefajčím, že nechodím piť alkohol každý víkend na diskotéky a podobné. A to je za mňa to dôležité, že ten globál, to, čo robím väčšinu času, je dôležitejšie ako to, že
raz za čas zhreším, alebo ako by som to nazval. Ale to ste veľmi dobre povedali s tým, že treba vedieť aj oddychovať a netreba sa viniť za to, že aktuálne sa nehýbeme. A my to často riešime aj vo Fit Shakeri, keď sú možno nejaké výzvy, že dievčatá na to nabehnú a po 2 týždňoch napríklad ochorejú a potom sú z toho nešťastné, že nemôžu ako keby dodržať ten plán, aj sa im ťažšie potom dostáva znovu do toho. Tak možno, čo sa pohybu týka, je nejaký úzus, že kedy sa začať hýbať po tej chorobe? Aj tým, že vy robíte trošku s inými pacientmi, ale predsa len? V zásade ten človek už by nemal byť v nejakom akútnom stave, akútnom štádiu, že sa cíti zle, že keď má nejaké infekčné ochorenie, alebo teda nejaký vírus ho samozrejme teda napadol a je dobré v takej tej iniciálnej akútnej fáze dopriať tomu telu oddych. Nebolo by veľmi rozumné, keby ten človek nabehol na nejaký tréningový proces, lebo zaťaží viac ten organizmus a pre ten imunitný systém si nespraví fajn. Ale už keď sa začína troška lepšie cítiť, tak ono niečo ľahšie, v nižšej intenzite, s menším objemom, nejaká veľmi ľahká prechádzka, môže mať aj pozitívny vplyv na ten náš imunitný systém a že ten imunitný systém, lebo my vieme, že pohybová aktivita je veľmi, veľmi prospešná aj pre náš imunitný systém, keď je vhodná, keď není nadmerne zaťažujúca. My vieme, že naše svaly, keď sa hýbu, dokážu produkovať množstvo veľmi pozitívnych bioaktívnych molekúl, ktoré majú pozitívny vplyv aj na náš imunitný systém a na našu imunitnú odozvu. A my vieme, že aj ten pohyb má rôzne protizápalové účinky. Takže toto, keď ja vhodne nakombinujem, tak ja môžem si troška pomôcť a podporiť tú našu imunitu. Ale v zásade v stave, keď sa ešte cítim, že ma bolí hlava, mám zvýšenú telesnú teplotu, tak určite by nebolo rozumné sa ísť ešte nadmerne zaťažiť. Ale keď mi poklesne tá telesná teplota, cítim sa lepšie, už nemám nejaké sprievodné symptómy náročnejšie, tak ľahšia forma pohybu, ľahšia prechádzka môže byť fajn. Ľahké pohybanie sa doma. To znamená, že rozhýbem si naše jednotlivé klbové segmenty, chrbátik, hrudník, ramena, bedra. V ľahkom režime môže byť fajn. Taká rozcvička, ako sme kedy robili na základnej škole, iba taká, že cítime to naše telo. A čo sa pohybu týka, kde je tá miera, že kedy je dosť, respektíve môžeme sa stále hýbať rovnako, keď sme, dajme tomu, spokojní aj so svojím telom, postavou. Je to v poriadku, alebo mali by sme to telo stále ako keby progresívne zaťažovať? Pokiaľ sme v nejakom stave, že sa chceme zlepšiť, tak je dobré troška periodizovať to zaťaženie, alebo aj progresovať, lebo keď ja budem 3 roky cvičiť ten istý stimul, tak to dávno pre mňa není stimul. Keď sa chcem zlepšiť, musí to byť pre môj organizmus niečo jemne nadprahové, stimulujúce. A keď sa nechcem zlepšiť, že je to vyslovene len preto, aby som sa hýbala? Keď je to len z hľadiska udržania, ono sa potom začne, keď starneme, tak ono potom získavajú aj dôležitosť troška iné aj komponenty a modality zaťaženia. Čím je napríklad človek starší, tak paradoxne si niekedy zasluhuje a mal by aplikovať nejaký podnet troška frekvenčnejšie. To znamená, že dospelému človeku sa odporúča silový tréning aspoň 2-krát v týždni. Staršiemu človeku sa odporúča silový tréning aspoň 3-krát v týždni. To znamená, že ono sa troška mení aj tá dôležitosť modality, kedy ho zaradíme. A zvyšuje sa možno niekedy dôležitosť napríklad toho silového tréningu vo vyššom veku, koordinačného tréningu, aby som možno bránil voči alebo pôsobil preventívne voči nejakým pádom, ktoré sú časté príčiny až úmrtia aj vo vyššom veku. Z hľadiska udržania je dobré tiež, lebo keďže ja trénujem a zvýšim aj svoju telesnú zdatnosť, to znamená, že aj budem potrebovať niekedy troška väčší podnet a stimul na to, aby som len udržal, lebo my vieme, čím je človek zdatnejší a taký športovec, tak potrebuje viac už len na udržanie, ako človek, ktorý je nezdatný. Ten, čo je nezdatný a začína dneska cvičiť, tak bude reagovať na rôzne podnety, ktoré sú aj oveľa nižšieho intenzitu objemu ako pre toho zdatného človeka. Čiže mali by sme sa nejako systematicky venovať celoživotne tomu pohybu a tam sa potom už len mení tá miera dôležitosti určitej modality. To som sa presne chcela spýtať, že či teda platí ten výrok o tom, že každý vek by mal mať svoj pohyb, alebo v každom veku je iný pohyb dôležitejší.
Je to veľmi dôležité. Je to veľmi dôležité. Už od tých detí až po toho seniora, po toho staršieho človeka je veľmi dôležité, že tam bude to kontinuum a určite sa meniť aj troška tá percentuálne možno zastúpenie tých modalít. Hovorím, čím je človek starší, tým viac by sa mal sústrediť na tie silové aktivity, silový tréning, aj na tej koordinačný tréning. A také tieto multikomponentné aktivity, preto je to v súčasnosti aj pre tú staršiu populáciu odporúčané. A naopak, ako keby keď sme mladí, tak by sme mali získať čo najširšiu a najpestrejšiu paletu rôznych pohybových zručností, aby sme ovplyvnili aj náš mozog, náš centrálny nervový systém, naše motorické učenie, našu tú plasticitu v tom mozgu a toto je dôležité budovať už od detí a samozrejme pokračovať počas celého života. Ja som vždy hovoril každému človeku, že aj keď niekto začína s pohybom v neskoršom veku, že nikdy není neskoro. Sú ľudia, ktorí často tvrdia, že už pre mňa to je zbytečné, už to nemá žiadny význam. Takáto hranica veková nikdy neexistuje a ani žiadna není definovaná. A možno u tých starších ľudí je to skôr o tom zdraví, ako o tom, aby nejak k svetu vyzerali. Presne. A tam je možno ešte veľmi dôležité sa zamyslieť nad tým, že máme veľmi veľa vecí v rukách, že ako vyzerá naše starnutie, že čo robíme už od detstva. A to je ten veľmi veľký zdvihnutý prst aj na tú dnešnú mládež, pretože keď má človek 15, 16, 17, tak on nerieši svoje zdravie. Ten človek, aj keď dneska už vieme, že na Slovensku aj globálne sa zvyšuje pandémia nadváhy, obezity už u detí a adolescentov. Ale v zásade tí ľudia mladí sa nad tým tak nezamýšľajú, ale ja vždy tak hovorím, že uvedomte si, že to, že či možno ten človek vo vyššom veku môže mať diagnostikované metabolické ochorenie kosti, ako je osteoporóza, častokrát súvisí, čo už robili v tom mladom veku a na akú kapacitu si tie kosti vybudovali z hľadiska tej pevnosti a mineralizácie. My vieme zdáť, že napríklad tie deti, čo sú slabé už v detstve a nevenujú sa dostatočne fyzickej aktivite, tak majú tie deti oveľa horšie, možno aj kardiometabolické zdravie v dospelosti. Majú oveľa vyššie riziko srdcovo-cievnych ochorení v dospelosti. Majú oveľa vyššie riziko cukrovky druhého typu a týchto metabolických ochorení v dospelosti, keď v mladosti sa nedostatočne hýbali a nevenovali optimálne fyzickej aktivite. Viktor, toto je na ďalší podcast. A bola by som rada, keby sme si o tom povedali, o tých deťoch, aj o tých starších ľuďoch, o tom, ako ten pohyb vykonávať v jednotlivom veku a čo je pre nás dôležité. Takže ak súhlasíte, bola by som rada, keby sme sa stretli aj na budúce a na túto tému si povedali viac. Bude mi veľkou cťou a potešením. Skvelé, tak dúfam, že aj vy budete pri tom a samozrejme pri ďalších našich podcastoch od Fit Shakeru budeme sa na vás tešiť na budúce. Ahojte a dovidenia. Pekný deň, dovidenia. Počúvali ste Fit Shaker podcast s Barborou Chlebcovou. Budeme sa na vás tešiť opäť na budúce.